Vítajte v štúdiu Agi, moje meno je Peťu. A moje meno je Dede. A vítajte pri relácii Anime Mesh. Takže čo je vlastne ten Anime Mesh? Čo vlastne ním cieľime, alebo čo by vám mal Anime Mesh priniesť? Chceli by sme vlastne vytvoriť niečo pre komunitu cosplayerov, anime, maniakov, milovníkov, hráčov počítačových hier. Chceme im priniesť nejakú reláciu, nejaký content, ktorý by ich mohol zaujímať a ktorý by sa mohol venovať veciam, ktoré majú oni sami radi. Akože to je dosť dobrý nápad, keďže nič také som zatiaľ v tejto komunite moc nevidela. Samozrejme nehovorím samostatných cosplayerov, ktorí to síce už robia, ale má to jedno na jednom mieste, kde si to všetci môžu nájsť, je za mňa akože dobrý nápad. Čiže ako by napríklad taký, že Anime Mesh prebiehal, že čo napríklad konkrétne by sme sa mohli venovať? Mohli by sme sa napríklad venovať priamo cosplayerom, pozývať si ich sem k nám do relácie, ukazovať rôznym mladým cosplayerom, ako sa vyrábajú rôzne armory, alebo to môže byť nejaké stylovanie parochní, alebo dokonca aj make-upom a tak ďalej. Čiže nejaký workshop priamo pre cosplayerov. Napríklad. Čože? V tomto smere máme veľmi neobmedzené možnosti a môžeme sa vlastne venovať všetkému, o čo bude záujem, čo ľudia budú chcieť, alebo že čo vlastne my budeme chcieť s nimi riešiť a tak ďalej. Spomínala si, že venujete sa, alebo teda chceli by ste niekto popredie vedieť anime. To je typu akým? Že chceli by ste skôr sa venovať aktualitám, alebo sa vrácať k nejakým starým, alebo vyslovene nejakú fanbase, ktorá teraz je dosť populárna rozoberať, alebo... Tak určite. Jedna z vecí je, že áno, treba prebrať aj minulé anime, lebo dá sa povedať, že z tých aj z minulosti sa dosť čerpa stále a stále sú proste rôzne seriály, rôzne mangy, ktoré sú dobré aj dnes, z ktorých sa vlastne čerpa stále. Ďalej sú to novinky, ktoré by bolo fakt naozaj dobré ľuďom predviesť, či sú to nejaké novinky, ktoré majú reálne nejakú vec, čo ľudí zaujme, alebo to bude zase taký nejaký boom, ako bol napríklad s Genshinom, hej, aj keď Genshin není zrovna anime, je to hra. Ale treba sa aj týmto veciam venovať, lebo ja osobne napríklad ani neviem, čo konkrétne sa teraz deje v anime svete a chcem sa dozvedieť tiež niečo nové, čo by som si napríklad mohla pozrieť a čo by ma bavilo, hej. Tak ja napríklad v anime a cosplay svete sa stále taká snažím držať v tých aktualitách, čiže napríklad teraz dobré anime nové, čo tento rok začali vychádzať a sú dosť mne akože dosť blízke, tak jedno sa volá Frieren Beyond the Journey, je to vlastne príbeh o elfskom mágovi alebo elfskej, neviem, jak sa to skloňuje do ženského rodu, ale proste elfskom mágovi, ktorý chodí po svete, on stretáva sa s nejakými novými grupkou adventurous ľudí, čo chodia spolu vlastne na nejaké dobrodružstva a tým, že ona žije strašne dlho, tak sa stretáva s tým, že veľa ľudí z jej skupiniek umiera a je to vlastne, že ona sa s tým učí žiť. Hej. V podstate niečo ako kedysi bolo Akame ga Kill. To bolo niečo na ten spôsob, že vlastne tiež tej Akame postupne umierali ľudia. Áno. Na toto by som chcela upozorniť, pozor, lebo možno tu vidíte aj nejaké spoilery. Áno, to už teraz. Niečo na ten princíp by to vlastne je, ale prevažne je to o tej mágii, o tom vlastne o tom svete príbeh. A taktiež, čo je teraz úplne, že myslím, že minulý týždeň to skončilo, prvá séria sa volá Deletion in Dungeon alebo Dungeon Meshi v japončine. Čože vlastne v hrubom povedanom slovníku D&D len v anime. Super. Je to vlastne... Jak by som to povedala, klasickú D&D party, čo máte, je tam trpaslík, je tam elf, je tam nejaký halffoot, čož dala by sa povedať niečo ako hobbit, hej, povedzme si. A je tam obyčajný človek, hej, mágovia, rôzne zvieratá, ktoré rozprávajú. A ich taká zaujímavá srandovná vec, čo vlastne tá show ide, ktorým smerom je to, že ich cieľ tej skupinky je nájsť nejakého strateného človeka, nepoviem akého, oslobodiť ho, ale po ceste tam vlastne stretávajú monštra a oni z tých monštier varia. Wow.
Čiže ale myslím, máš tam že som to niekde videla, nejaký trailer alebo niečo. Áno, je to teraz všade. A napríklad bolo tam, že zo slajma urobené niečo ako rýžové rezance. Wow, že celý postup varenia je tam a to je naozaj, že teraz to vybuchlo z toho internet. Vieš, čo mňa zaujalo teraz aktuálne nové idol anime? To asi videli, predpokladám, že už úplne všetci. Bože, ako sa to volalo? Poraď mi, možno ti poradím aj ja. Opíš to? Chalan nám to spieval na karaoke opening z toho. Áno, to už je ale z minuloročného a volá sa to Oshiroko? Oshinoko, jasné. Oshinoko, tak áno. Výborné, akože to je jedna z vecí, ktoré proste od anime chcem, hej. Proste krásna kresba, super príbeh, hej. Idoly, jasné. Ja som veľký fanúšik idolov, čo sa týka anime, takže toto sú pre mňa top veci. No a potom som zbehnutá aj v cosplay komunite. Vlastne stále riešim nové princípy, sama tvorím nejaké cosplay, áno, mám nejaké aj kupované, je to pravda, že nebudem sa tým tajiť, nejaké veci je naozaj ťažké ušiť a keďže začínam s tým, tak stále niečo nové je pre mňa naozaj zaujímavé a potom chcem skúsiť vytvoriť parachuňu úplne od základov. Lebo zatiaľ som iba stylovala. To je super. A takto. Akože to som tiež videla veľa tutoriálov na to, ale nikdy som sa k tomu nejak nedostala. Momentálne aj není čas. Nakoľko ja tiež šijem, ale nešijem cosplay. Cosplay si väčšinou kupujem, čo je dosť veľký paradox. Ale robím fursuity, takže to o mňa asi veľa ľudí nevie. Furry komunita to je tiež veľké slovo teraz lebo strašne sa to začalo rozrastať. Ja si pamätám, keď som začala chodiť, čo bolo nejak v 2018 na festival Comic Salon, že boli tam furici, ale dajme tomu, boli tam 4, ktorí som vedela napočítať na jednej ruke, hej. A akože boli už nás takí profesionálni, že buď čisto iba hlavu mali, alebo packy a takto, alebo mali celý fursuit. No jasno. V lete ľutujem tých ľudí, naozaj to podľa mňa, oni to tam musia variť v takýchto podmienkach. V lete to je peklo, no. Ale čo si všímam, tak tento ročník sa tam napríklad už aj deti chodia v maskách, nejaké amatérsky vyrobené masky furikov, že už sa to nejak zväčšuje tá komunita. To je zase trend na TikToku, povedzme si, jak je. Veľmi veľa detí si začalo točiť, či už to sú rôzne videá, alebo tak. Nie len s furry tematikou, ale aj... volá sa to nejak inak, ale je to veľmi podobné. Mňa to možno ešte v priebehu dneška napadne. Terian, áno. Terian. Je medzi tým rozdiel, ale v podstate nie je to isté, ale má to k sebe veľmi blízko. A deti si kupujú Terian masky, čo je vlastne akoby ich prvý fursuit, alebo ako to nazvať, je to taká maska mačičky a tie si vlastne pokreslia, lepia si na ne rôzne materiály a potom neskôr sa dostávajú cez dinomasky až k furry komunite. Hej. Sama tým, že organizujem tieto furry akcie niektoré, mám o tom trošku prehľad. A sama môžem povedať, že čím ďalej, tak tým viac detí chodí na tieto akcie. Samozrejme, ja som zastanca toho názoru, že nechceme mať za tie deti zodpovednosť, ak by sa náhodou, nedaj Bože, niečo stalo. Tie deti chodia s rodičmi, chodia s mamičkami a mamičky sú z toho nadšené. Sami mamičky sú nadšené, takže tá komunita sa veľmi rozrastá. To je zaujímavé, lebo ja napríklad do furry onej komunitky, ja to obdivujem tých ľudí, čo v tom chodia, ale sama sa nevyznám. Ale všimla som si, že ono k tomuto, jak si to povedal, Terian? Áno, Terian, že ono vlastne to mal aj nejaký proces, som si všimla, bo ja úplne, keď som to začala si vnímať, že niektoré by také amatérske fursuity, tak si kupovali také tie plastové dinosaury hlavy a na to dávali také tie... Áno, ale toto už sú dinomasky a toto konkrétne sa rádi do tej furry komunity. Okay. Terian sú vlastne ľudia, čo tak nejak vyznávajú život zvierat a tak, že chodia po štyroch a také hlúposti, hej, že akože pri tých deťoch 9-10 rokov je to také ešte, že hrajú sa dobre, bereme to tak, ako to je, hej. Neviem, či si videla napríklad aj toho, neviem, či to bol Japonec, alebo odkiaľ bol ten pán, čo si dal vytvoriť realistickú verziu psa. Ako fursuit. Netuším. A toto by som viac pripodobnila k tej Terian komunite, nakoľko
ten človek v tom išiel po ulici po štyroch a aportoval a tak, takže je to také veľmi zvláštne, svojské a tak ďalej. Teriant je naozaj, že oni sú viacej ako tie zvieratá, kdežto napríklad, opravme, ak sa mýlim, furry je vlastne zvieratá na base, humanitárne zvieratá by som povedala. Tak, že proste... Sú to ľudia, proste nechodia po štyroch a tak ďalej. Že vlastne oni z tých zvierat ich dávajú viac do takej ľudskej podoby, že chodia po dvoch, ruky používajú normálne ako človek a takto. Tak by som to nazvala. Dobre, takže to bolo asi teda niečo aj k furry komunite, k anime komunite, ku cosplayu. A mohli by sme sa presunúť k hrám, či? Môžeme sa presunúť k hrám. Keďže drtivá väčšina cosplayerov nie sú až len anime, ale sú aj práve že herné sféry, ako je napríklad LOLko, World of Warcraft, Genshin Impact alebo všeobecne Hoyoverse hry. Ponovo už tam začína troška sa priplietať aj tá úplne nová hra menom Wuthering Waves, čo je niečo rovnaký princíp ako je Genshin, by som povedala, je úplne od iných tvorcov. Myslím, že sa volá nejak Eurogames, alebo tak nie som si istá. Keď tak nás opravte v komentároch alebo niekde. A taktiež aj Crash Bandicoot už som videla cosplay. Ja som videla Super Mario cosplay. Super Mario vždycky bol a vždycky bude veľmi rozšírený a vždycky bude niekto cosplayovať, povedzme si pravdu. Je to naozaj jedna z populárnych hier. Jedna z prvých hier. Jedna z prvých hier dokonca, od Nintendo myslím, že ju vytvoril. Áno, asi by som ti vedela ešte pred týždňom povedať aj z ktorého roku, dokonca na ktorej konzole. Ale toto už je na mňa asi moc, asi už si nespomeniem, viem, že to bola nejaká druhá, tretia konzolová generácia. Áno. Takže... To, čo je rozšírené, alebo teda čo... Tak všímam si, že stále existuje v tej cosplay komunite a podľa mňa bude existovať je aj Zelda cosplayery. Sama cosplayujem Linka, aj keď taký, že... Dajme tomu, že Zelda je super, to bola tiež jedna z prvých hier, ktorú som hrala. Áno, to sú úplne staré klasiky. A máme aj napríklad Tekkena cosplayerov som už videla. Takže naozaj z tejto hernej báze je naozaj väčšina dokonca cosplayerov. Veľmi veľa cosplayerov je už podľa mňa aj viacej ako tí, čo napríklad sú anime based. Áno, na tom sa asi zhodneme. Je to asi aj kvôli tomu, že keď títo už vášňujúci pre LOLko alebo Warcraft alebo neviem, vymyslím si ten Genshin, naozaj hrajú tú hru, že sa v nej viacej žijú, ako keď si pozrú nejaký iba 20 častí anime alebo celú sériu. Lebo oni tú hru prežívajú spolu. Takže aj tá Genshin komunita, ktorá napríklad sa viacej vžije. Keď anime pozeráš, tak pozrieš si tú sériu, áno, vžiješ sa do toho príbehu, to je pravda. Ale nie je to také, ako keď to hráš, že naozaj bojuješ tam s tými monštrami, alebo bojuješ s tými bossmi, weekly bossmi, alebo takto. A rozprávaš sa s NPCčkami. Áno, máš tam nejaký dialog s nimi, ktoré niekedy áno, že tvoje odpovede majú nejaký dopad na príbeh a niekedy nemajú, áno, že naozaj ten príbeh má už nejaký smer, ktorý musí chodiť. A tam skorej sa viacej vžijú do tej postavy, že ju chcú robiť, že napríklad dajú buď do toho viacej peniažkov, alebo dajú do toho viacej času pri tvorbe toho, nech je to naozaj že dokonalý cosplay. A na LOLko to má veľmi, veľmi často vidím, že si niekto napríklad teraz je Jinxka, alebo aj seriálu Arcane, ktorý vychádza aj bude ďalšia séria. Ten bol tiež výborný. Ne? Čakám na tú druhú sériu úprimne. Tak tiež vidím, že si vyrobia ten cosplay na tú Jinxku alebo na tú Vi, hej. A vyrobia si aj tú zbraň, že naozaj precízne robia s evafom, alebo keď nie je s evafom, aj s kartónom, už som videla naozaj, že niečo niektorí si dokonca aj tlačia na 3D tlačiarni. Áno, na 3D tlačí. A niekto si naozaj spravia amatérsky, niekto to robí viacej profesionálne, ale vidíš vždycky tie škary a vidíš aj koľko tomu človeku to naozaj trvalo to spraviť. Vovko brutálne armory som videla, že to je niečo neskutočné. Že armory to je akože zatiaľ mimo mňa, ale dúfam, že jedného dňa. Víš čo, jedna moja známa teraz robí cosplay z Vovka. A naozaj sa na to teším, ako to bude vyzerať. Bude tam mať svetelné efekty, rôzne, akože fakt, že do posledného detailu si dáva na tom záležať a ja sa na to veľmi teším. To je,
Ja som bola vlastne na Anime Feste v Brne, teraz čo to bolo v júni, preháňam, asi jún to bol, ešte to mal pásku, ale tam práve, že bola cosplay súťaž a naozaj som tam videla človeka, ktorý mal celý aj špohlavú suit, že vzadu mal iba zip, kde sa rozopínal a celá koža mu svetielkovala farebne. To bolo niečo brutálne, akože neviem, jak sa volal ten cosplay, ja som tam išla iba si sadnúť, pozrieť sa, ani som nevnímala pomaly, že koho tam vyhlasujú, že ide na scénu, ale bola som udivená, alebo sa ma tam nejakých známych, čo tam boli v súťaži a tiež aj oni do detailov robia tie veci. Dávajú tam nejaké doplnkové peruky, ktoré očaria ďalších divákov alebo takto. Čiže je to naozaj. Napríklad, čo ešte vieme ponúknuť je to, že budeme skúšať nejaké tej hry aj hrať, aby sme sa do toho vžili. Máme tu úžasné PlayStation 5. Áno, PlayStation 5 máme k dispozícii a prvú hru, ktorú by sme možno skúsili si zahrať, bola práve ten Genshin. Čiže vytvoríme si účet, všetko od základov, od začiatku. Nemyslím si, že budeme teraz naozaj každý deň permanentne tú hru hrať, toto je naozaj iba nejaký ochutnávka, by som povedala. Tutoriál, alebo také niečo, nazvieme tutoriál, to. skôr by som povedala, že ochutnávka z tej hry. Môže byť. Ochutnávka tej hry, aby sme sa... Ja sa priznám, ja som moc Genshin nehrala, akože pokúšala som sa o to, ale teda tým, že mňa bavia trošku iné hry, aj keď je to svojím spôsobom MMORPG stále, ale vieš, ja som ten typ, že Guild Wars, Vovečko a tak ďalej, ale dala som tomu šancu. Chcela by som tomu možno dať teda ďalšiu šancu, aby som zistila, že či ma to teda chytí, alebo ma to už vôbec nechytí, hej, takže. Tak ja sa napríklad Genshinu už venujem skoro jak vyšiel, myslím, že asi tretí banner, jak bol vonku, tak som to Albedo keď končil, ľudia, čo pravdepodobne sledujete, viete, o čom rozprávam. Keď Albedo končil a prišla vlastne, alebo nie, Gaňu končila, tak vtedy, Albedo Event končil, tak vtedy som to hrala, začala, ale to už je, tretí rok to bude, odkedy to hrám. Wow. Už teraz poslednou dobou je to tak menej, čo to hrám, stále nie som AR 60, ešte som stala 58, ešte 2 levely mi chýbajú, aby som mal úplne vylevelený celý účet na max. No, celý účet nie, ale byť účet na max. Ty si blázon. No, už sama mám nejaké postavy, som free-to-play hráč, aby ste vedeli, čož je veľké slovo a mám veľa postav. To je akože na potlesk naozaj, lebo veľa hráčov funguje na princípe pay to win. Keď viete, čo to teda znamená, pay to win je princíp zaplaci a vyhraj. No, keďže tam skorej zaplaci a získaj postavu, ktorú chceš. ale asi tak, no. Takže to bol taký nejaký náš úvodný diel. Spolu s Dede by sme sa teda radi rozlúčili. A vidíme sa v ďalšom dieli, kde už budeme priamo točiť nejaký môj progres, náš progres z Genshinu. Takú nejakú mini ochutnávku a budeme sa na vás tešiť.